Viac ako 4 hodiny protestovali v Krompachoch prívrženci Slovenskej pospolitosti proti rómskej kriminalite a podľa nich brutálnemu zákroku polície v Šarišských Michaľanoch. Zhromaždenie sa nakoniec skončilo bez incidentov. Krompašania opäť jednoznačne podporili filozofiu do čierneho zahalených mladých mužov. V okolitých lesoch policajné hliadky hermeticky uzavreli všetky osady, aby nedošlo ku konfliktu. Každý sa bojí teraz, lebo nevieme, čo nás to čaká. Že by nám dali pokoj. A keď náhodou, že tu sa kradne, alebo to, že to je normálna vec. Toto, čo sa tu robí s Rómmi alebo cigánmi, je skutočne týmto diskriminovaní. Nielen zbraň. Štátu nedávajú nič a je to umelo zasieraný problém. Vláda s tým nerobí nič. Že je niekto z vlády, aby nám povedal, ako sa bude riešiť tento problém. Ochotný tu čakať aj celý deň, kým nepustia Mariana Kotlovu. Je krátko pred 3. popoludní a mnohí Krompašania spoločne s prívržencami Slovenskej pospolitosti čakajú na ich lídra Mariana Kotlebu už viac ako 3 hodiny. Napriek faktu, že ich vicepremiér Dušan Čaplovič vyzval, aby podobné zhromaždenie odignorovali, rozhodli sa prísť vyjadriť svoj názor. To chce vidieť, jak sa tu žije, nech príde do Krompašiť. Mne vykradli predajňu, zbili mi dceru. A denodenne máme tieto problémy. Berú do Bratislavy a nech tam sa starajú o nich, keď sú také... Zrodilo sa dnes po celom Slovensku, že zablokovali pobrali 100% značky. Preventívne ráno zaistili šéfa Slovenskej pospolitosti, to sa nerobilo ani na tvrdej totalite. Kvôli tomu, aby za nás naše problémy neriešili aj chlapci z Nitry. Ale ja by zaznel aj náš hlas, že nás kriminalita Rómov veľmi trápi. A že tu chceme žiť a vyzývame vládu, aby konečne začala tento problém riešiť a nekriminalizovala slušných občanov. Aby nám odpovedala cez médiá, že kedy sa príde už pán Kaliňák alebo pán premiér a začne našu situáciu brať vážne. Lebo my máme problém väčší, ako je nejaká socha v Komárne. Áno! Ja som zdedil dom po starých rodičov. Rozobrali ho do gruntu. Ten múr je ostavil. A meno nám poviete, budete taký láskavý. Požár. Siatý i všetko do školy. Jak oni chodia do školy? Ja by on pri škole o 8:30 idú do školy, o 8:30 už sú von. Ale knihy nič, nikde. Nič. Že by knihy nosili so sebou bez kniho. Ja som chodila posledná do školy a vôbec tašky nič. Naše deti sa učia a čo majú? Oni dostávajú príspevky, 500 korún motivačne, že chodia. Naše deti prečo nedostanú? Oni nechodia do školy, len cigáni, rómske A za povinnú stravu. A za povinnú stravu. A 10, čo som videla, čo dostávajú. A naše deti nič. Prečo Šarišských Michalánov nebol odvysielaný záznam, ako polícia začala byť bielých? Prečo nebol vysielaný? Bol vysielaný len ten záznam, a keď už hádzali kamene do policajtov. Prečo len to? Prečo to médiá takto odvysielajú? Prečo polícia nepúšťala na záchod ľudí? Prečo toho, čo odpadol, ten mladý chlapec, čo ho zbili, prečo ho ťahali po asfaltky po kolena? Prečo keď cigán zabije niekoho, prečo ho dajú pekný autička s lavičkou, aby mu neubližili? Lebo aj cigáni majú pravomoc. Ja vám poviem jednu vec na Krompáchoch. Poznám tu viacej policajtov, ktorí sú s nami. Teraz sú v službe, platia im za to, tak nebudú zasahovať proti nim, ale proti nám. Keď idú do cigánskej osady objasňovať nejaký prípad, tak cigáni na nich pľujú zozadu. A polícia nemá žiadne právomoci na tomto Slovensku. Policajti sa boja vojsť do cigánskej osady, lebo nemajú právomoc. Ak nejaký cigán napadne bieleho a je tam polícia, tak nemôže ani ho udrieť, ako bolo za staré vlády. Len kvôli tomu, lebo by to bol rasovo vnútorný útok a ten policajt bol suspendovaný. Poznám prípad na jedného policajta, ktorý bránil v roku 2004 obchody, naše obchody, keď cigáni vykradali. A nevykradali len potrania, ale alkohol a cigarety. Boli tam 10 000 škody, 100 000 škody. A keď sa postavili policajti a chránili majetok náš, majetok štátu,
a jedna cigánka zaútočila na policajta, policajt dal, dá sa povedať, cez papu, lebo sa bránil, je to verejný činiteľ, tak ten policajt bol suspendovaný na 2 týždne. Kvôli tomu, lebo to bol rasovo motivovaný útok. Ani policajti nemajú právo na Slovensku udrieť cigána. Prečo rasovo motivovaný útok? Prečo ten slovo rasizmus platí mení smerom? Prečo? Keď my sa vám bránime a ho udrieme, už sme rasisti. Poďte sa pozrieť do Talianska, keď tam prídu cigáni, ktorí idú za prácou. Obstoja ich policajti so samopalmi, vytriedia ich, tí dobrí, čo vedia jazyk, a tí, čo chcú pracovať, ich tam nechajú, ale prvé ich strážia ako v jednej rezervcii so samopalmi. A druhých púšťajú naspäť domov. Tam to nie je rasizmus, u nás to je na Slovensku rasizmus. Koľko percent ľudí tu v Krompáchoch, keď to viete odhadnúť, podporuje to, čo sa tu deje dnes? Ja by som povedal, že pomaly všetci. Pomaly všetci to podporujú, len sa boja ísť do ulic. Boja to pred kamerou, lebo vám poviem jednu vec. A cigán zabije, a Róm zabije bieleho, dostane 3 až 5 roky pasu. Ak ja teraz dnes odvysielate, môžem dostať 8 rokov pasu, len kvôli tomu, lebo tu rozprávam. Je to takto. Slabé strašne takto. Zástupcovia Slovenskej pospolitosti využili zhromaždenie aj politicky. Zbierali podpisy pod petíciu za vznik strany Nové slobodné Slovensko. K stretu medzi extrémistami a Rómami nedošlo. Som rád, že tu je veľa ľudí, pečných ľudí, ktorí konečne pečne vyjadriť svoj názor. A že sa neboja vyjadriť svoj názor. Celé svoje územie je okupované policajnými hliadkami. A prečo? Lebo my chceme vyjadriť svoje nesúhlas a chceme poukázať na chyby vlády. Ľudia, páči sa vám, že sú na toto vynakladané peniaze? Nie! Že polícia, ktoré nás má chrániť? Nie! Páči sa vám to? Nie! Marián Kotleba bol opäť zadržaný. Zase bezdôvodne, aby sa tiež nebol súčasný tohto projektu. Policajný štát! Ide o to, aby sme poukázali na praktiky, policajné, totalitné praktiky tohto štátu. A toto sa práve deje. Štát a systém nedovolí ľuďom protestovať. Zadržiavajú ľudí bezdôvodne, nepúšťajú ich do Krompách, otáčajú autá na ceste, berú im značky. Toto je policajný systém. Naša vláda už dávno nie je prospešná pre národ, práve naopak. Národ sa stal prospechom pre vládu, naša totalitná, aby som nezabudol, hlavne fašistická vláda totiž používa iba násilie na riešenie problémov. Na nič nespôsobí, že sa nedáme. Ďakujem všetkým obyvateľom Krompách, ktorí sa tu zúčastnili.